v škole nesedel, abecedu nevedel. Prišli k nemu líšky, čítali mu z knižky. B. Tlačia ovce za rana, bača pečie barana, babke tečú slinky na kus baraninky. C. Čmula by som, nemám čo, dajte zemi volačo, že som dobrý chlapec, dajte rozhlas chlapec. Č. Čučorietky černice, mámy vysoce pice, túto si ich majte, čokolády dajte. D. Dedo, deti, rodina, dub pri dube, dubina, zaspievali vtáky, poďte na dubáky. D. Ďobe, ďateľ do kôry, červíček mu hovorí, nedať majú ríšu, raz zabež mi skríšu. Eva ide s Editou za zelenou rakitou, vydávaj sa, Euka, si už veľká dievka. F. Filoména chudera sadla vedľa šoféra, Filoména jajka, že mu smrdí fajka. G. Gágal Gunár na dvore, až mu vyschlo gágore. Húska krajšie gága, v potoku sa mága. H. Hudú hudci na husle, jeden dobre, druhý zle. Hana s Hanou háda, čo to za paráda. Sa prsty hádali a tú pásku konali. Balete na slnečí, ukazovať najpevnejší, prostredníček dnešní, a pevnejšek najlepší, a maliček najmenší. Muška, muške, šuška, daj sem, muška, uška. Ošom muška, muške, muške, o mekuškej, sladkej nôžke. Lacko z našej ulice rád jedával lievance. Lacko nie je lakomec, dal mi jeden lievanec. Načej cedí vo vode, hľadí len na vode. Načej teč máš nádej, natáhnuť si do vode a plaviť sa po vode. Jablčka mám veľmi rada, vitamínov mi veľa dáva. Jablčko je krásne, zdravé, nosí líčka maľované. Červíček je malý tvor, do jablčka si nájde otvor. Poštár Miloš metlu bral a balíky rozsypal. Potom zbadal Luciu, hneď mu dala lekciu. Poštár Miloš, ty nevieš, že tu neupratuješ? Videla som stoložku, postratila ponožku. Mala na nej hrušky, nohy nechýbali ani prúžky. Chystal sa pes na muchu, chňapol blchu v kožuchu, už má blchu v bruchu a na uchu muchu. I. Išiel Ivo po pivo, točili mu na
nakrivo, veľa piva mali, samú penu dali. Javorové korito, v tom korite je lito, pri jelite mačka, bola zabíjačka. Kukurica, pšenica, pchá sa kačerkačica, kukurice fúra, napchá sa aj kúra. Lipa, lipeň, labuda, lapaj náš mi labuda, keď sa za to hambí, oblíže si gamby. Ľudo ľúbi fazuľu, zjedobí jej za fúru, ale za to Peter radšej klobás meter. Mravčí mačka pod múrom, mačka miauká s kocúrom a v komore myši, maškrtia si z misy. Naša Anča hrízla hlúb, zlomila si na ňom zub, Janíček jej reční, nepláč, veď bol mliečný. Ňuchá štenia tu i tu, strčí ňufák do medu, na tom mede včela, poštípať ho chcela.